Teraz budem potrebovať môjho asistenta. No. Ešte neskúšam. Je to zvyšlo? Ja s týmto mečom som ešte neskúšal. Ale tuto máme ďalšiu zaujímavú vec. Sekanie mečom. Máme dve možnosti. Ak chce človek sekať sám, tak je dobre sekať fľašu s vodou. Pre tú zábavu nič sa nestane, keď to odprkne. Samozrejme, kolega môže vyskúšať. Je načatá. A Jančiho, poďte, ak sa môžeš doraziť. Dorazím. Samuraj! Takže katany sú lepšie. Druhá, ešte zaujímavejšia vec, na ktorú ale budem potrebovať asistenta a ideálne z radu nie našich, kto by si to chcel vyskúšať. Ty budeš ešte potrebovať. A tuto kolega by mohol ísť. Čo sa otáčaš? Je podmienku, aby malo byť dve ruky, áno? Áno, podmienku. Stačí aj jedna, toto je jednoručný meč. A máme takú zaujímavú hru, tieto jablčka tu máme z jedného dôvodu, hej. Dáme si, síce to bude dosť neférové, ale to mne neprekáža samozrejme. Dáme si taký súboj, hej. Jablčko dám sem, ty prídeš, môžeš oboma rukami, jednou rukou, ako je ti lepšie, pokúsiš sa ho preťať na polovičky, hej. Tú väčšiu polovičku, ktorá... Polovičky sú rovnaké. Ale tieto sú rôzne, hej. Zaručujem vám, že nikto to nepretne na úplne rovnaké polovičky, hej. Tak tú väčšiu časť, aby som bol spravodlivý, tú väčšiu časť tam dáme a budem sekať ja. A takto sa budeme striedať dovtedy, kým jeden netrafí. A ešte, ak ten netrafí, tak sa to musí potvrdiť ešte jedným sekom, hej. Takže nech sa ti páči, vyskúšaj si. Dávaj pozor, lebo je to ostré ako... Máš preseknúť, nie zaklincovať. Tak toto je tá väčšia polovička. A môžeme papať tie kusky. Aby si mohol. To je šúpanie stredoveké, hej? Dobre. Nech sa ti páči, daj si. Hladný nebudeme. Jablčník by sa to mohli piec. Toto bude asi tá väčšia. Ďakujem, nechal si mi väčšiu. Ináč pravidlom by malo byť to, že sa má sekať až ponad hlavy. Hej, ale väčšinou neskúsenejším, mladším dievčatám takéto pravidlá nedávame. Hej, takže tým som nechcel nič na teba povedať, môžeš úplne spokojne sekať oboma rukami ako pravý rytier. No, ale teraz ešte musím potvrdiť, ak to ja netrafím, tak pokračujeme ďalej, ak ja trafím, tak som vyhral. To sú nervy, čo? Ale no, poď, ťažko. No. Ale iba kúsok som odrizol. Ešte poď. Ešte poď, raz. Poď bližšie. Chvíľa na metia. Takže sa s vami ostávaš teraz. S jablkom. Nie, nie, až taký ostrý. Ešte musíme dobrúsiť, ale na jablčka stačí. Si tu? S tým doprava ho potiahnuť. Tam. Tam dorej pec. Čo? Pec. Behnúť? No. Túto pec budeme používať na pečenie vlastných posuchov.
keď budeme mať vlastnú múku, ktorú si namelieme. Myslím si, že už od budúceho týždňa to bude fungovať. Ale ďalšia zaujímavosť, ktorú si už teraz môžete vyskúšať. No poď mladý, ty si ma porazil s mečom, tak možno ma aj múku porazíš. No. Ja chcem s tým jablkom na niečo použiť. Robin Hood. Ja si už vedel, prečo ma dávaš. To máš jablko. Šarmantná asistentka nám podá po šípe. Pán kameraman, tam by som nestal. Tam by som nestal teda, skutočne. Pomôžte, ale... Poď to trošička blízie. Jareku mi postaví niekto to jablko na hlavu. No, tak zbehnite niekto po jablko. Také no, veci, nežartuj zase taký. Ak si veľmi dobrý, tak môžem dať. To nie, no, to niekto môžem prežiť. A teraz ideme vyskúšať. Nemáš to vlastne, čo? Dobre, nedaj sa zahambiť. Tak. Daj ho dole. Rozstrelbu tejší. Ty si ho popoš. Tromi prstami. Ukážem ti. Môžeme ešte šíp? Jasné. No. Asi takto. Založíš si zvrchu, hej? Ty si takto šíp? Hej? Dobre. Poďte bližšie. Máš založený zvrchu. Sa posunieme. Zasunieš, hej? Dotečí. Chytíš si ho popod tromi prstami a napneš tak, aby táto kostička, tuto, si ju mal pod lícnou kostičkou, hej? A keď to budeš mať tak napnuté, zamier do terča a pustí. Hej? Dáš. Si nejedol, dajte mu to jablko. Opačne, ty krydel. Nedemotivuj ho. Potom pôjdeme na meče a ideme... Skús ten lúk. Natiahnuť takto. O, takto, natiahneš lúk. Tuto, aby som vedľa hlavy. Vedľa líc, tak. Tak, a pustí. Super! Dobre! A ešte jednu vec tu máme, aby sme nestrieľali len z boku. Máme babi. Daj. Táto mladá. Hej, treba niekoho vyskúšať. Ty si sa hlásila, ideš si streliť z kuše? Poď, ja ti ju napnem. Poď, strelíš si. Nie je problém. Nie. A tam máme samovražedného fotografa. Samovražednú šarmantnú asistentku. No. Ideš si streliť z kuše aj? Šarmantný paparazzi. No.